Predom upozorňujem, že všetky lagy sú len kvôli World Editu. Dnes vám ukážem jednu takú vecičku v Minecrafte, ktorú som vytvoril asi za pol hodinu, ale celkom sa mi páčila, tak prečo sa s ňou nezverejniť. Takže vidíte? Za touto stenou je 2D Minecraft, čo som vytvoril túto plošinu pomocou World Editu a inak všetko ručne ostatné. Poďme sa pozrieť trošku zbližšie. Normálne je to 2D, proste tu si môžete všimnúť, keď sa takto nakloníte, že je tu chodba. Tu sa dá normálne prejsť, to je farma. Farma. Tu je moje káčko, ako Chris. No a tu sú doly, normálne tu sú TNTčka, ktorým doluje, tu je nejaká čestka na zásobovanie, je to proste normálny Minecraft, ale 2D. Je tu gold ore, máme tu uhlie, to je jasné, ako v normálnych doloch všetkých. To je taký rebrík, som urobil, prepáčte za lag, lebo World Edit. No, taký rebrík dohora. Celkom sa mi podarilo. A tu je domček. Domček proste ako normálny, každý má. Za tým domčekom nie je nič, keďže je to 2D. A tak to chcem nechať, lebo sa mi nechcel s tým patlať. A tu je samozrejme nejaká kraftírna, alebo jak to povedať. Joj, dobre, nevadí, som spadol. Tu je neobjavená jaskyňa ináč. Tu proste môžete len tak chodiť a skoro sa to nedá chodiť, keďže je akože neobjavená. Tu je crafting table a proste crafting station nejaká, kde ten crafťak craftuje. A tu je nepodarená ovečka, ktorú som len tak skúšal. Tu je záhradka, akože, a tu sú stajne. To je stajňa. No. A myslím, že je to všetko, ale ešte, že ten nápad som dostal kvôli tomuto stromu, lebo som túto mega veľkú kocku urobil a ten strom sa tak zabugol a mňa napadlo hneď, že 2D Minecraft spravím. No a teraz to máte tak. Hej, som vám zabudol ešte opísať to, že toto je osvetlenie, to také skryté, pekné. A tu je menej skryté osvetlenie. A celkom pekne to vyzerá, však môžete sa pozrieť, môžete to posúdiť. Nadrel som sa, ani nenadrel, to som chcel povedať, len že som to robil asi pol hodinu alebo hodinu. Nie je to nič moc práca, je len tak, akože som to chcel ukázať. Toto normálne sa dá odpáliť tie TNTčka, v skutočnosti som ich tam dal trošičku viac, ako tam sú, vidno. Tak a je po našej kreatúre. Ale domček zostal nepoškodený a to nesmie zostať tak. Takže musíme tu dať ešte nejaké... Alebo viete čo, ja na to kašlem. Takže dám sem dropper, potrebujem toto. Potrebujem toto. A potrebujem toto. Takže bilión TNTčok. Napríklad 2 staky. Ale to je dropper, to není. To není dispenser, ja som zabudol. Ale našťastie je tomu tak. Lebo to nefunguje. Takže počkajte, ja sa s tým vyhrám trošku. Nešlo to. No, počkajte, ja viem, čo chcem spraviť, ale musím prísť, že jak to spraviť, pretože mne to fungovalo.
toto. Aspoň máme viac svetla, jej. Prečo sa na to nevyseriem vlastne? Hej, to bude tým, že tam... Tak toto urobím proste. To ako fakt stalo nič. Dovidenia, domček. Dobre. Ešte si môžeme dať tu. Ku ovečke som zabijak všetkých ovečiek. Aj tu si môžeme dať. Bác. A je to. No ja neviem, čo som sa s tým zdržiaval, tak je to len hovadinka, ale dobre. Hotovo. OK. A u ďalšej kreatúry sa stretneme niekedy, inokedy. Počkaj. Takže, prajem vám všetko najlepšie k všetkým meninám. Každý, kto má meniny alebo narodeniny, tak nech sa raduje, ja mu blahoželám. A to by bolo z dnešného dielu všetko, kamaráti. A ak mi nenahral zvuk, no tak sa poseriem. Dobre. Sa radšej odteleportujem niekde dopreč. Jump. Jump to. Jump to P. Tak tam priletím. Áno, 2D proste svet sme si spravili. Pekne sme sa vyhrali s tentečkami. A to je všetko, dámy a páni. A toto je také normálnejšie video, som si všimol. To je pekné. To je pekné. A všetko pekné, čo není moje, musí zomrieť. Všetko pekné, čo není moje, tu musí zomrieť. Aj prasatá sú pekné a nie sú moje. Už máme len minútu. Ale ja to stihnem. Takže lomeno. Aim set. 0. Áno. Pekný výbuch. To by bolo všetko z dnešného videa. Trošku blbnutie, trošku stavby, trošičku prezentácie a to je všetko. Uvidíme sa u ďalších mojich vymyslenín v Minecrafte, alebo jak to mám pomenovať, hovadín. Proste niečo postavím a ukážem vám to a potom to odbuchnem. Moja logika. Možno aj nejaké mody použijem, uvidíme. Tak ahoj.